Skladba číslo 35, Dobrú noc má milá, je písaná v dvojštetovom takte a je písaná v stupnici e-mol, ktorá má podobne ako stupnica G-dur i jeden krížik fis. Skladba sa začína tónom H, začíname tretím prstom a počítame si. Prvá, druhá. Tento motív sa nám v ďalších taktoch opakuje. Prvá, druhá. Druhý riadok. Opäť preložíme prsty. Palec dáme na tón G. Prvá, druhá. Ďalej sa nachádzajú dvojhmaty. HD, prvá, druhá. A ide opäť motív z úvodu skladby. Prvá, druhá. Pravá ruka je naozaj veľmi jednoduchá.